programe vám ukážeme naše tradičné kroje, zvyky, tradície, piesne, ale aj samotné zdobenie a stavanie mája. Tráva vonia, slnko svieti, vonku počuť výkrik detí. A tie tradície od tých ľudí, pri nich sa človek veru nenudí. Piesne, kroje, zvyky, tance, nesmú chýbať ani krpce. Hviezdy žiaria ako lúče slnka. Vonia kvetov lásku roznáša. Muzikanti spievajú, do srdca nám volajú, dievčatá tancujú, naše úsmevy roznášajú. Básničky o máji sme už recitovali, ale my, dievčatá, sme ešte netancovali.